Takže sa usadte pohodlne, ja si tu urobím spooky spook atmosféru malú, takú, tak, tak. Pretože, dámy a páni, ideme si zahrať jednu hru. Exit 8. To takto hurta začne, žiadne meno, nič, hej. Halus, že starého dali do hry, brutálne. No počkaj, ale ja idem teraz do Tokia budúci mesiac. To není dobré, to som si nemal zapínať. No dobré. Right clickom šprintujem, dobré. To nebude taká hra, jak Koridor, keď sme hrali, že nie? Keep left? Aha. To je úplne jak Koridor. Ježiš Mária. Počkaj, nedá sa otvoriť dvere alebo niečo? Dobrý. Čauko. Počkaj, keď poviem za ním, čo zostane. Skúsim chvíľku za ním. To on proste takto pôjde do nekonečna? Nemá niečo, že padne pod textúru alebo niečo také? Aha, on tu zostane a je na telefóne, hej? Okej. No dobra, tak ideme ďalej. Ačkaj, toto tu nebolo, nie? Don't overlook any anomalies. If you find anomalies, turn back immediately. If you don't find anomalies, do not turn back to go out from exit 8. Čiže musím hľadať veci, čo sa tu menia. Čiže keď sa tu niečo zmení, musím sa vrátiť, hej? No smoking. Dobre, čiže máme tu 6 veľkých plagátov, tam je jeden malý. Tu je jeden malý, no smoking. 3 dvere, venta, 2 venty. Dobre, tak dobre, tak zapamätám si hento, čo tam bolo a uvidíme, či tu je niečo inak teraz. Tak. No, sme tu. 6 plagátov, jeden malý, 2 venty, 3 dvere, jedno toto, tam 2 kamery, okej. Typek vyzerá, že tiež na ňom všetko rovnaké, mobil v ruke mal, dobre, ideme ďalej. No, kamery sú v poriadku, plagát, Ja, ale asi aj sa menia tie plagáty, že? Uvidíme. Typek sa usmieva! No, tak to vôbec, tak to ako okamžite nemá späť. Vôbec to. O! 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 Je to 4! Nejde sem, že ne? Nikoľko ne! 6... Okej, v poriadku. 2 kamery, 3 dvere. Toto není inak? Neviem. Okej, takže sme tu. Čo? Jak ako 0? Takže znova všetko? Mal si tam číslo 5 a zle si... Ja som mal ísť akože ďalej, hej? Takže som to posral tým, že som sa... Sám one, vyschizoval, chápem. No dobre, takže, 6 plagátov, ty sa usmieva... Fuj! No tak to ideme okamžite naspäť, to vôbec. Dobre, tak to je pekný grc. Dobre, čo je tu teraz? No smoking, áno. Krát 6, dobre, 3 dvere, usmievaš sa? Chyba kamera? Ne, je tu, sú tu 2 kamery, dobre, takže môžeme ísť ďalej, predpokladám. Uvidíme, či to je správne. Nie, bolo zle niečo. Takže musíme byť viacej všímaví. Tak poď. 6 plagátov, no smoking, 2 kamery, exit 8. Čo môže byť ešte inak? To vyzerá, že je všetko normálne. Dobre, čo je tu inak? 3, 6... O, dobre, tam niečo tečie z venty. Okamžite idem späť. Dobre, to bolo správne rozhodnutie. Okej. 3, 6, v poriadku, Doxalon. Ty koho to čo sa deje? Dobre, takže som to dal správne, okej, fúha. Fuj. Ja som myslel, že to bude jumpscare galerie, vieš, lebo proste mi to prišlo jak P.T., keď som to kúkal, nejaké klipy. Jo, ich 6, 2 venty, no smoking, ty si jak, ty vyzeráš byť normálny. A! Nie, dobré. Tak skúsime. Nie, niečo som posral. Takže znova, kaž, 3, 6... Dobre, bye bye, s Bohom, áno, hej, hej, áno, áno, goodbye, goodbye. 2 venty, 3 dvere, 6 plagátov. Týpek vyzerá byť tiež normálny. Dobre, tak skúsime. 0, zase som niečo posral. Oči sa pohli, takže aj na také musím dať pozor nejaké rýchle. Chápem. Dobre, tak znova. 2 venty, 1 plagát, 6 plagátov. Dobre, dobre. Týpek normálny. OK, dobre, skúsime. Skúsime. Mala by byť jednička. Nie, zase som to posral. Tak nič.
Aj tie arty na plagátoch treba sledovať do p***. Mám pocit, že idem späť. Jo. No, to asi hej. Takže arty na plagátoch. On sa pohol? Však ale on sa má hýbať. Ne? Ten týpek otáčal hlavou? Aha, tak to som si nevšiml. Dobre, toto vyzerá, že bude tiež v poriadku. No a čo sa môže zmeniť na tých artoch? Akože môžu byť poprehadzované, alebo čo? Ale ak sa teraz vrátim, mal by som to mať správne. Jo. Eventy. Okej. To vyzerá v pohode. Typek? Máš mobil? Máš, dobré. Toto tiež vyzerá správne všetko. Jo, mám to správne, poďme, trojka, výborne. Není tá čiara moc posunutá? Už sa mi to zdá. Plagáty... Okej. Nope. Dobrý. Jo! To je fakt odporné. To je normálne, že neskutočne odporná hra. Ešte, že to nemá, že VR-ko a bodycam. To by som normálne plakal. Okej. Kamery sú dve. Dobre. Keď toto vyzerá, že bude dobré. Nie. Počkaj, keď sa teraz vrátim, tak čo? Že mi to teraz hen tam dá, že 4? Ukáž? Vyzerá, že nie. Tak nič. Vyzerá byť dobré. Mala by byť jednička teraz tým pádom. Jo, nice, okej. Okay. Osmička. Porade plagátov je v poriadku. Chujo je v poriadku. Mala by byť dvojka teraz, podľa môjho úsudku. Nice. Poradie plagátov by malo byť v poriadku. No smoking je v poriadku. Na tých plagátoch sa mení niečo? Mne zatiaľ nepríde, že by som si také niečo všimol. Typek, base. Okej, okay, tak ideme dvojka. Nula. Niečo som zase zmeškal, tak ja neviem, kámo. Pozor aj na text na plagátoch, no skúsim, lebo evidentne tu myslím niečo. With a smile open, Bellaza store, Doxalon, makeup art, typek, chill, Movefest, security camera in operation. Jednotka, dobre, to bolo čisté teraz, okej, okay, tak čítame plagáty. Osmička, chýbajú dvere. Okej. Okay. No smoking, exit do same, with a smile open, Bellaza store od 10. do 6. Typek je nejaký obrovský. Dobre, dobre. Okej, okay, 6 plagátov, toto je v poriadku. With a smile, Bellaza store, open, typek. Typek je v poriadku. Poradie plagátov je tiež v poriadku. Dobre. Môj predpoklad je, že je to dobré. Takže teraz by mala byť štvorka. Yeah! Nice! 6, toto je dobré poradie. Jo, tam je kamerka, všetko dobré. With a smile, open, Bellaza store, Doxalon, týpek. Vyzerá byť v Chile. Poradie je dobré. Mal by byť 5 teraz. 5, výborne, hoši! Okej, okay. 6... Snow smoking, with a smile open, Bellaza store, Doxalon, typek mobil má, všetko má. Poradie plagátov je v poriadku. To mi nehovor, že aj toto je v pohode. To čo mám RNG bohov akože teraz usporiadaných? Nula. Tak ja neviem, čo som. Ksicht? Oči sú väčšie? Až také veci si treba všímať? Ach bože, no dobre, tak znova. No nič, trénujeme, bohužiaľ. With a smile, open, blablabla, dobré, tie plagáty vyzerajú v pohode. Či, dobré, nič. Dobre, jednička, tak ideme ďalej. Okej. Týpek mobil má, oči, tvár, vyzerá byť v pohode. Tak ideme ďalej. Dobre, výborne, dvojka. Dobre. Bellaza store, open with a smile, Doxalon Zui. Cuj. Venty sú dve. Kamera svieti. No smoking. With a smile, Bellaza store, open. OK. Nič není vyzerá byť. To by malo byť safe teraz.
Nice. Tak, teraz 6 blagátov, no smoking, 3 dverí, 2 venty, open one, da. Bell the store, Doxalon Zui. Tam není nějak veľa ľudí teraz? Sa mi nezda, že ich tam bolo až toľko. Ale neviem, možno si iba namýšľam. Tak skúsim. Sa mi zdá, že je tam veľa ľudí na tom plagate. Skúsim sa vrátiť. To som posral, no to už by sa zmenilo. Takže nulka, bolo to v poriadku. Takže je tam tak veľa ľudí na plagáte, mne sa to len nezdalo. Dobre, takže nič, toto je v pohode, venty sú dobré, dvere sú dobré. Týpek je v pohode. Kúka na mňa, okej. Okay. Týpek na mňa čumí, takže ideme preč. No, to, počkaj, no smoking, jo, to je dobré. O, naopak, sign. Okej. Okay. Týpek vyzerá byť dobrý. OK. 3. Výborne. Príde, že sa mi tie plagaty ešte nezmenili zatiaľ. To vyzerá byť safe. OK. Takže 4? Jo. Yeah. Tam stojí týpek. V tej stene, vidíte to? To normálne regulárne stojí týpek. Okamžite odchádzam. Level 5. Zrobiť safe. Level 6? 0? Čo som posral? Strop máš tam šmouhu, to som si nevšimol vôbec. Všetko v poriadku. Toto je tiež dobré, toto je dobré. Není zle, že má to jedno oko farebné náhodou? Hoši. Skúsim ísť naspäť teraz. Má jedno oko farebné. Mi príde jak bullshit. Okej. Pomaly, ale isto sa k tomu dostávame. 6 plagátov, 1 smoking. Typek. No a tu má zase farebné oko. Tak to není blbosť? Ne, tie posledné oči sa hýbali. Aha, okej, tak to som si nechcel všimnúť. Tak idem ďalej, schválne. Či má to jedno oko farebné? Okej, má. Dobre. Takže niečo iné tam bolo zle. Tak ešte raz. 6 plagátov, 1 no smoking, 3 dvere, 2 venty. Áno. Kamera na mňa nepozerá. Tak. Ujo je v poriadku, jak tak kúkam. Strop vyzerá byť v poriadku. Tak ideme ďalej. Jo, nice. Ty si v pohode, ty si tiež dobré. Ujo, má telefón. Dobré. Vyzerá dobré teraz, celkom. Strop, je tam obličej? Aha! Dobré, ešte, že ste tu. Ja teraz si proste všímam až moc detaily a nepozerám na širší obraz, no. Open. Dobré. Pán, mobil máš. Plagáty boli v poriadku. Jo, 5, no poď. Halo, že sa mi tu už nedejú scary veci. To je mega zvláštne, lebo sme tu mali dosť akože spooky momenty. Dobre, to je v pohode. Ujo, čo? Ujo, mobil má. Vyzerá v pohode. Strop. Strop je dobrý teraz. Toto vyzerá clean. 6? No. No smoking, dobre. Ujo. Ujo vyzerá dobre. Dobre, vyzerá to safe. Okej. Žeby? Niečo som posral. Podlaha? Ja som zabudol na podlahu! Dobre, posledný pokus. Toto už musím dať teraz. Teraz už fakt nemám výhovorku. Poďme. Kamera, podlaha, strop, obrazy, je ich 6. Ujo, máš mobil? Máš. Dobre, idem ďalej. Hej, idem ďalej. Jednotka, dobre. Ja som to mohol prejsť a ja som proste iba debil. To je super. Ujo. Turn back, okej. Okay. Idem späť. Dvojka. Tak. Typek chill. Neviem, čo sa mení na týchto niekedy, no. Že to som to ešte nezažil, akéby. Čiže neviem povedať, že či sú skaf, alebo nie. Ujo, mobil máš. Dobre. Tak, toto vyzeralo, že bude v poriadku. Trojka, výborne. Strop. Chill. Podlaha. Chill. Plagáty. Typek. Oči. V pohode. Poď ďalej. 4? Ja. Hena, Team Gojo Staro už písal mobil! Nejdem tam. A pritom to bolo dobre. Fuj! Nech sa rozbehol čávo. Fuj. Či nič? Dobre. 7? To cvakanie neznamená, že mám ísť naspäť, lebo to cvakanie sa mi zdá, že nepočujeme vždy. Že tak cvakol ten nony, tá lampa. To cvakanie nič? Okej. Okay. Je to vždy po minúte? Okej. Okay.
Tak ideme aspoň. Tak by tam mala byť osmička teraz. Ó, okej. Okej, last. Tak poď. Ujo, ujo, dobré. Vyzerá to safe. Tak ideme von. Nie, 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 do pi...